Ahojte, vítajte pri Yoga Emotion Energia v pohybe. Táto joga bude skôr o takom uvoľnení, keď máte taký, že náročný deň za sebou, plný napríklad chodenia a cítite svoje telo také, že si fakt potrebujete oddychnúť a zrelaxovať, ale ešte predtým, ako si ľahnete, by ste niečo pre svoje telo chceli urobiť, trošku natiahnuť oblasť možno rámien alebo krížov, tak toto bude taká krátka uvoľňovačka. Začneme s nádychom. Jednoducho sa nadýchni, vydýchni, tak ustal energiu celého dňa, všetko, čo si zažila počas dnešného dňa a nechaj to celé tak akoby dopadnúť jemne. Dopadnú tú energiu, ustáliť sa, naozaj sa nadýchni do tela, vydýchni, zvedom si svoje telo, zvedom si svoj prostriedok, dopravný, vesmírnu loď. A len sa tak s výdychom ustáľ. Super. A natiahneme krk. Najprv sa dáme pravé ucho k pravej strane. Ak chceš viacej, kľudne použi pravú ruku a polož si len jemne dláň na hlavu, nič neťaháš. Párkrát sa nadýchni, vydýchni do oblasti krku. A pomaličky len polož ruku na zem a pozri teraz sa akoby na vnútorné stehno, práve vnútorné stehno. Natiahni tak viacej aj oblasť zadnej strany krku. Pritiahni tu na viacej bradu k hrudníku. S nádychom pomaličky vráť hlavu na stred. A teraz výdychom vymeň stranu. Opäť môžeš, nemusíš použiť ruku. Pomaličky uvoľni ruku a pozri sa na vnútorné ľavé stehno. A s nádychom pomaličky vráť. Nádych ruky dohora. Spoj dlane s výdychom pred srdce. Super. A teraz vytoč svoje dláne dohora. Najprv si daj pravú popod, ľavá ide navrch. A objím svoje rámena. Bradu môžeš pritiahnuť k hrudníku. Spodné brúško jemne zaaktivuj. Môžeš lakte jemne odlepiť od hrudníka. Môžeš celý trup vytočiť jemne doľava. A vrátiť na stred. Pomaličky uvoľni ruky. Opäť dlane dohora. Tento raz ide ľava pod pravú. Opäť objím. Objím sa, polož dlane na ramená, brada k hrudníku. Ramena pekne tlač od uší dole. A celý trup posuň do pravej strany.
Pomalečky sa vráť na stred. Uvoľni ruky. Natiahni pravú ruku dohora a dlaňou sa teraz chyť vzadu za krk. Alebo možno až medzi lopatky. Len chvíľku takto podrž. Môžeš si kľudne pomôcť opačnou rukou a potiahnuť za lakeť. Pomaličky uvoľni a to isté pôjdeme na opačnú stranu. Takže ľava ide dohora. A uvoľni. Super. Natiahni nohy pred seba a pomaličky sa spúšť dole. Pokrči jedno koleno, druhé. Len jemne nadvihni to koleno so sebou. A pod nádychom dohora. Prejdeme do pozície dieťaťa. Výborná úľava na kríže. Spojíš kolena k sebe, sádneš si na päty a s výdychom položíš čelo na zem. Môžeš mať ruky natiahnuté alebo pozdĺž tela, je to na tebe. A daj si plné nádychy do brúška. Pomaličky odlep čelo zo zeme a takto prerúčkuj, poď na pravú stranu, polož si ľavú dlaň na pravú ruku a kľudne sa zohni, polož čelo na zem alebo len tak zväz hlavu. Nádych, opäť zdvihni hlavu, prerúčkuj na opačnú stranu, tentoraz pravá ruka na ľavú. A opäť sa vráť na stred. Poďme ešte do sedu na pätách. Prepleť prsty za krížami a natiahni v lákťoch. Ak to pôjde, ak je to náročné, tak môžeš si aj dať medzi dlane napríklad šatku alebo nejaký kus oblečenia a držať to medzi dlaňami. Nádych, výdych, potiahni ten nádych. Od spodku potiahni ho pekne cez celú chrbticu až ku krku. A výdych, uvoľni dlane. Ešte si ľahneme, ale ideálne, ak si veľa chodil, ísť čo najbližšie k stene. Sadnúť si k stene. A teraz sa len jednoducho zváliť na zem, nohy oprieť o stenu a ruky pozdĺž tela dlaňami nahor. Nech tá energia z nôh pekne stečie. Podporíš tak svoje srdce, podporíš aj vnútorné orgány. A taktiež to môže byť veľmi príjemné aj na kríže. Len sa uvoľní.
A ešte keď tá energia z dnešného dňa nejak prúdi okolo teba, hmíri sa, tak skús to výdychom ešte viac akoby dať do kľudu, do toho, že všetko je v poriadku, som v bezpečí. V podstate nič strašné sa nedeje. Nerobíme z komára somára. A skús sa pozrieť na čokoľvek, čo si dnes zažila ako na situáciu, ktorá doslova, že spadla z nebies, spadla z vesmíru tebe rovno do náručia, aby si niečo vďaka tomu pochopila. Skús to navnímať ako dar, nie ako problém. Tým vnesieš tú ľahkosť do každej situácie vlastne. Kľudne ostaň, úži si, nechaj ešte, nech steká energia, dopraj si, čo potrebuješ. Kľudne to môžete zakončiť tým, že si potom pritiahneš kolena k brúšku. Alebo ostaň tak s nohami opretými o stenu, ako dlho potrebuješ. A ja sa s vami lúčim. Satnam, namaste, namaho. Ahojte.